Vo videu dnes si povieme iba zo pár informácií, ktoré sa budú týkať livestreamu alebo merchu. Žiadna konkrétna téma to dnes bohužiaľ nebude. Takéto krátke video robím iba preto, že zajtra mám dosť dôležitý test a niečo lepšie by som naozaj nestihol. Tak si aspoň povieme, kedy bude merch, kedy bude livestream a všetko okolo toho. Čiže livestream bude v stredu o 19:00, čiže o 7:00 večer. Pokúsim sa to nejak naplánovať, aby to každému z vás, kto má zapnuté upozornenia, ukázalo a pripomenulo vám to trošku vopred. Po prípade si na 18:30 nastavte nejaký budík, aby ste to nezmeškali alebo aby ste to boli trošku skôr. Ako som už povedal, na livestreame budem ukazovať, ako robím tieto moje videá. Ak budete chcieť, budeme môcť hrať nejaké hry. Po prípade teraz do komentáru napíšte, aké hry by ste chceli hrať, ak niekto bude chcieť hrať, aby som ich chcel stiahnuť alebo aby som zistil, či to pôjde alebo nie. Rovnako sa počas celého livestreamu budete môcť pýtať rôzne otázky a bude to také menšie Q&A, alebo väčšie. Skôr to väčšie. Teraz k tomu merchu. Ako som už hovoril, teda spomínal v komunite, ako prvý merch som sa rozhodol spustiť šiltovky, aj keď viem, že ide zima, ale šiltovky sa dajú nosiť predsa aj v zime, ak niekto otužili. Ak nie, tak bude musieť počkať, kým bude teplejšie. Mali by vyzerať nejak takto. Ako náhle budú vyrobené prvé kusy, určite o tom spravím video. A kto bude mať záujem, si môže kúpiť prvé kusy. Samozrejme, ak neviete, o čom hovorím, tak sa pozrite do toho okna komunita, kde je aj anketa, aj som vysvetlil všetko o tom merči. Cena ostáva rovnaká, ako som napísal do komunity, plus samozrejme nejaká cena za poštovnú. Rozmýšľal som, ako by sa to odosielalo, respektíve ako by sa to platilo, ale mám taký pocit, že najdostupnejšie pre každého bude naozaj poštová dobierka, pretože nie každý má PayPal alebo bankový účet, respektíve bude s tým menej starosti asi takto. Takže to bolo asi všetko z tohto kratšieho videa. Robím ho hlavne preto, aby ste vedeli, že v stredu o 19:00 bude livestream. Tak trošku aj preto, aby som si splnil to, že v pondelok som vydal video. A rovnako preto, aby tí, ktorí budú chcieť merch, vedeli, kedy približne príde. Tento týždeň sa pravdepodobne začnú vyrábať prvé šiltovky. A viac o tom vám poviem v budúcom videu. Takže ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu, ktoré by v stredu malo výjsť a až potom by mal byť livestream. Takže minimálne budete upozornení dvakrát. Takže sa vidíme v stredu.